Rodičia, chcete takéto úsmevy? Ukážem vám, kde ich nájdete. Len 10 minút od Žiliny sa nachádza miesto, kde detská radosť nemá žiadne limity. Jungle Park Mojš. Detský svet, ktorý vyčaruje úsmev vám aj vašim deťom. Tu sa vaše deti vyskačú na trampolínach a skákacích hradoch, vybláznia sa na obrovských prelieskách, šmíklavkách či polezú na lezeckej stene, objavia penové bazény a kopec ďalších atrakcií aj pre malých aj väčších. A čo je na tom najlepšie? Detská energia tu mizne rýchlejšie, než stihnete dopiť kávu. Jungle Park je otvorený každý deň. Od pondelka do piatku od 15. do 19.30 a cez víkend od 10. do 19.30. Okrem toho, tu nájdete aj zónu s miniherničkami, rôzne automaty a zábavné hry, kde si môžu deti vyskúšať nové výzvy. A dokonca aj špeciálnu zónu s kanónmi, ktoré strieľajú mäkké loptičky. No pozrite sa na tú radosť, keď môže niekto po mne strieľať. A teraz to najlepšie pre vás, rodičia. Vy si tu môžete konečne oddychnúť. Dopriať si tu môžete teplú kávu či koláčik, pre ockov samozrejme pivko, prípadne, keď budete hladní, aj pizzu. Hore na poschodí sa taktiež nachádza zóna pre najmenších s mäkkými prekážkami a mini šmyklavkami. My sme si však obľúbili najviac túto interaktívnu podlahu, kde sa zabavili aj dospelí. Takže, chcete tieto úsmevy aj u vašich detí? Príďte do Jungle Park Mojš. Mišinka, tak čo, prídeš ešte? Áno, fotím.